Poslanci mestskej časti Dúbravka zasadli tentoraz v Dome kultúry 11. mája popoludní. Na programe bol aj návrh na prenájom pozemkov a objektu na ulici Kapitána Rašu. Mestská časť vypísala súťaž o najvhodnejší návrh využitia tohto už roky chátrajúceho a problémového objektu v novembri minulého roka. Prihlásili sa dva subjekty s tým, že komisia vybrala občianske združenie, ktoré ponúklo ročný prenájom v sume 35 000 eur. Druhý subjekt sa voči rozhodnutiu odvolal s argumentom, že v kolónke cena za prenájom urobil chybu. Vzhľadom na to, že súťaž bola už uzatvorená a vyhodnotená, mestská časť protest neakceptovala. Po krátkej diskusii dúbravskí poslanci napokon odsúhlasili návrh, ktorým bola obchodná súťaž zrušená s tým, že mestská časť vypíše novú. Dúbravské miestne zastupiteľstvo si vypočulo aj správu prednostu úradu Rastislava Bagara o odhade dopadu mimoriadnej situácie kvôli vyhláseniu pandémie COVID-19 na rozpočet mestskej časti. Celkový výpadok príjmov priamo spôsobených pandémiou odhaduje mestská časť na 973 000 eur s tým, že ďalšie zmeny v príjmovej časti nastanú kvôli predpokladaným úpravám transferov a platieb v oblasti školstva a ďalších inštitúcií v blízkej budúcnosti.